Aké zimné topánky odporúčam ako inštruktorka so zameraním na zdravie detských chodidiel? No jednoznačne také, ktoré sedia. A ako spoznáte, že zimné topánky vašim deťom sedia? Riadím sa dvomi pravidlami. Poprvé, musia sedieť v prstovej časti. To znamená, že topánočka sa musí prispôsobiť nožičke, nie naopak. Druhé kritérium je, že topánočky musia sedieť v pätovej časti. Ak topánočky deťom lietajú v pätovej časti, tak sa prehlbuje zlý stereotyp chôdze, spôsobený napríklad vpadnutými členkami alebo plochonožím, čo je naozaj problém. A to nechceme. Ja mám v tom jasno. Pre normálne až užšie členky vám odporúčam s čistým svedomím značku Baby Bear Shoes, je to slovenská značka, ktorej topánočky sedia naozaj na väčšinu nožičiek a obzvlášť sa dajú krásne dotiahnuť na užšie členky. To znamená, že päta vám nebude lietať a tým pádom nebude sa prehlbovať zlý stereotyp chôdze spôsobený valgozitou alebo plochými nôžkami. Takéto topánočky, ktoré rešpektujú prirodzený tvar chodidla a zároveň poskytnú chodidlu a hlavne pätám kvalitnú oporu a tým pádom dokážu detičky rozvinúť pršteky do vejárika, čo je základ pre stabilitu chodidla a celého našeho telička, sú naozaj skvelou voľbou do zimného počasia. O týchto topánočkách Baby Bear Febo Fall Winter hovorí výrobca, že sú to topánočky, ktoré sedia a ja môžem len súhlasiť.